Vážení piatáci, dobrý deň. Soniboža Simendičová a dnes budeme pokračovať tam, kde sme zastali na minulej hodine. Ale prvo si zopakujeme to, čo sme sa naučili. Učili sme sa pamätáte, o hydrosfére. No tak, čo je to hydrosféra? Sa spamätali? Výborne. Hydrosféra je vodný obal Zeme. Naučili sme sa, že hydrosféra je priestor, v ktorom je prítomná voda vo všetkých troch skupenstvách. V kvapalnom, v tuhom, ale aj v plynom skupenstve. Rozprávali sme o tom, že voda je všade okolo nás. Aj v zemi, aj na zemi, aj vo vzduchu, absolútne všade. Všetká voda na zemi utvára svetové more. Kontinenty a ostrovy delia svetové more na menšie časti, takzvané oceány. Naučili sme sa, že máme najväčší oceán, a to je Tichý oceán, alebo Veľký oceán, alebo Pacifik. Na druhom mieste je Atlantický oceán, Indický oceán, celkom na juhu je Južný oceán, a najmenší oceán je na severe a volá sa Severný ľadový oceán. Moria, povedali sme, že sú to časti oceánov, od ktorých sú oddelené ostrovmi, poloostrovmi alebo podvodnými vyvýšeninami. Moria môžu byť vnútrozemské, ako čo je tu Stredozemné more, môže byť okrajové a môžu byť moria aj medziostrovné. Keď sme sa naučili, čo sú to moria, aké môžu byť, pôjdeme krôčik ďalej a naučíme sa, ktoré sú to vlastnosti morskej vody. Najdôležitejšie vlastnosti morskej vody sú slanosť, teplota, farba a priesvitnosť. Pôjdeme radom. Začneme od slanosti. Istotne, keď ste boli pri mori, videli ste ten veľký rozdiel, že voda sa v mori veľmi rozlišuje od vode, ktorá sa nachádza v riekách, jazerách, močiarach. Že je morská voda slaná. Istotne ste sa pýtali, skrz čoho je to? Odpoveď vám je tu. V morskej vode existuje menšie alebo väčšie množstvo rozpustených solí, ktoré spôsobujú salinitu alebo slanosť morskej vody. Salinita sa vyjadruje v promile, tu vidíme značku, a ukazuje, koľko gramov soli je rozpustených v 1 kilograme morskej vody. Salinita nie je všade rovnaká. Slanosť morskej vody závisí od odparovania, prítoku sladkej vody z pevniny, množstva zrážok a prítomnosti ľadu vo vode. Čo si myslíte? Ak je väčšie odparovanie, bude väčšia salinita alebo menšia? Samozrejme, bude väčšia salinita. Ale
ak máme veľké prítoky sladkej vody z pevniny, alebo ak máme množstvo zrážok, alebo prítomnosť ľadu vo vode, to sú všetky elementy, ktoré nám slanosť, čiže salinitu, znížia. Svetové more má priemernú slanosť asi 35 promilov. Vravíme priemernú, lebo máme moria, ktoré sú oveľa slanšie. Napríklad, v Červenom mori salinita je 42 promilov. Červené more vidíme, kde sa nachádza. Len dbajte, žiaci moji, ja som jeho tu ofarbila do červena, ale len kvôli tomu, aby som vám ľahšie ukázala, kde sa nachádza. Ale ono vôbec nie je červené. O tom si ešte porozprávame pozdejšie na hodine. Znamená, zapamätajte si, že najväčšia salinita je v Červenom mori. A Mŕtvo more taktiež má veľkú salinitu. Len si pozrite, koľko tu soli sa nahromadilo. Tí, ktorí nevedia plávať, môžu ísť do morí, ktorí majú veľkú salinitu. Lebo nemusia sa báť, že sa im niečo stane. Tu nemôžete sa vôbec ani ponoriť do vody. Soľ vás drží na hladine. Pozrite si, ako tento človek kľudne leží a číta noviny. Keď vyšiel von z vody, vidíte, koľko na rukách mal nahromadenej soli. Najmenšia salinita je v Baltskom mori a je 6 promilov. Ale ešte menšia salinita je na ústí rieky Nevy a tu nám je asi 2 promily. My sme rozprávali, že keď máme rieky, keď prinášajú tú sladkú vodu, že sa salinita zmenšuje. No, tu máme práve ten aj dôkaz. Nasledovná vlastnosť morskej vody je teplota. Oproti pevnine more sa pomalšie ohrieva a chladí. Jeho voda sa hreje len v tej povrchovej vrstve a s väčšou hĺbkou je voda čoraz studenšia. Ale teplota morskej vody klesá aj od rovníku. Na rovníku je najväčšia teplota a ona klesá smerom od rovníka k pólom. Lebo sa v tomto smere aj znižuje intenzita slnečného ohrievania. Ale o tom sme sa učili na minulých hodinách. Viem, že to celkom ste pochopili. Tak, pozrieme si na túto mapu a vidíme, že tu v rovníkovej časti, v tomto horúcom podnebí, je teplota morskej vody asi 28 stupňov. Severnejšie alebo južnejšie od toho horúceho pásma, keď užíme do miernych zemepisných šírkov, nám je teplota asi 15 stupňov. Ešte severnejšie alebo ešte južnejšie, vlastne, keď sme už v blízkosti póloch, temperatúra je negatívna. V polárnych oblastiach, ako čo som už povedala, že temperatúra klesá pod 0 stupňov, čiže negatívna je. A preto sa vtedy voda mení na ľad. Ľad vzniknutý v mori môže byť hrubý aj viac metrov. Niekedy sa stane, že my to vôbec nevidíme, lebo najväčšia časť toho ľadu je práve pod hladinou mora.
Nasledovná vlastnosť je farba. Ale chcem vám zopakovať látku, ktorú ste sa učili tam v druhom alebo treťom ročníku základnej školy, že morská voda, ako aj voda v riekach, jazerách, močiarách a tak ďalej, je bezfarebná. A vy mi teraz poviete, a ako keď my tu vidíme tú modrú farbu? Ja znovu zopakujem. Morská voda, ako aj v riekach, ako aj v jazerách, je bezfarebná. Ale odrážanie a rozstýľovanie slnečných lúčov, potom rôzne rastlinstvo na morskom dne, veľká hĺbka, salinita a ešte ostatné činitele dávajú nám taký dojem, že je napríklad vo more modré, zelené, tmavo-modré a tak ďalej. Práve tu budeme vidieť tie rôzne farby, ktoré môže mať more. Hlboké a teplé moria s väčším množstvom soli v tropických a subtropických oblastiach majú takú tmavo-modrú farbu. Plitké, studené a menej slané moria v polárnych oblastiach majú takú zelenkavú farbu. Ale vidíme, že moria môžu mať aj takú jasno-modrú farbu. Na tomto obraze vidíme, ako hĺbka už dáva tmavšiu farbu. Ale teraz vám ukážem, že more môže byť aj žlté. Toto žlté more má obrovské množstvo jemného toho sprašového žltého materiálu, ktorý farbí toto more do žlta. Ale žiaci moji, dbajte. Keď budete vidieť v atlasoch, že píše Červené more, o ktorom sme už my rozprávali, ono nie je červené. Alebo náhodou nájdete v atlase, že píše Biele more. Verte mi, že ono nie je celkom biele. Názvy jednotlivých morí nezodpovedajú práve farbe, ktorú má to more. Pokračujeme ďalej a teraz sa dozvieme trochu viacej o tej priesvitnosti. Čo je to priesvitnosť? To je vlastne, koľko my môžeme vidieť do hĺbky. Priesvitnosť, vlastne táto vlastnosť morskej vody, závisí od viacej faktorov. Závisí od čistoty, ale ako aj obsahu organických a neorganických látok, ktoré sa nachádzajú normálne v morskej vode. Teplé napríklad moria, ktoré sú v horúcom pásme, one sú chudobné na planktóny a preto majú vysokú priesvitnosť. Za rozdiel od nich, moria, ktoré sú studené, znamená rozprávam o tých polárnych oblastiach, one sú bohaté na planktóny a preto je ich priesvitnosť veľmi malá. Takýto obraz v prírode zriedka kedy budete môcť vidieť. Lebo morský povrch je málo kedy taký hladký ako zrkadlo. Prečo? Lebo morská voda sa stále pohybuje. Máme niekoľko tých pohybov morskej vody. Svetové more sa pohybuje v podobe vln, morských prúdov a prílivu a odlivu. Poďme radom. Vysvetlíme si vlny. Vlny vznikajú pod vplyvom vetra, ale aj podmorských zemetrasení a sopečných erupcií. Vlnenie vzniká pohybom povrchových vrstiev morskej vody. Rozmery vln závisia od charakteristík vetra,
ako aj od veľkosti priestoru, na ktorom vznikajú a cez ktorý sa pohybujú. Pozrite si dobre tento obraz. A tu budete vidieť tieto základné prvky vlny. A to je vlnový chrbát a vlnová priehlbina. Na základe ich vzťahu určujeme aj výšku, aj dĺžku vlny. Vertikálna vzdialenosť medzi hornou časťou, vidíme tu, vlnového chrbta a dolnou časťou priehlbiny nám je vlastne výška. Znamená, vertikálna vzdialenosť medzi hornou časťou vlnového chrbta, hoc ktorého, a dolnou časťou vlnovej priehlbiny nám je výška. A horizontálna vzdialenosť. Teraz, medzi vrchmi dvoch susediacich vlnových napríklad chrbtov, znamená pomedzi tohto aj pomedzi tohto vlnového chrbtu, alebo medzi dvoma susednými vlnovými priehlbinami je dĺžka vlny. Vlny vznikajú aj pod vplyvom sopečných erupcií a zemetrasení, čo sa udejú na morskom dne. Takto vzniknuté vlny sa nazývajú tsunami. Tieto vlny majú neuveriteľné rozmery, ako tu, čo môžeme vidieť, túto obrovskú vlnu. Oni sa pohybujú rýchlosťou lietadla. To je takých možno 600-800 km na hodinu. Taktiež majú veľkú výšku. Ich výška, keď sa priblížia ku pobrežiu, presahuje až 30 metrov. To vám je ako napríklad 20-poschodový dom. A práve preto oni majú veľmi ničivú moc a za sebou nechávajú opravdivú pohromu. Ďalej vysvetlíme si morské prúdy, čo sú. Pohyby povrchových vrstiev vod v podobe obrovských riek sa nazývajú morské prúdy. Vyskytujú sa pod vplyvom stálnych vetrov. A periodické a sezónne vetry môžu zmeniť ich smer pohybu. Morské prúdy máme teplé, vidíme tu červené šípky, ale máme aj modré šípky, ktoré znázorňujú tie studené morské prúdy. Pre nás, obyvateľov Európy, je veľmi dôležitý tento golfský prúd, ktorý ide z Mexického zálivu a oveľa zväčšuje temperatúru západnej, ale aj severnej Európy. A na ten spôsob, okrem toho, že je teplejšia voda, máme aj viacej zrážok. Taktiež voda sa pohybuje prílivom a odlivom. Na rozdiel od vln a morských prúdov, príliv a odliv vznikajú pod vplyvom príťažlivých síl mesiaca a príťažlivých síl slnka. Na tomto obrázku krásne je znázornený ten príliv, čiže odliv. Príliv a odliv sa pravidelne striedajú. Počas 24 hodín sa príliv a odliv vystriedajú dvakrát. Nazývajú sa
aj morské slapy. Ale vysvetlíme si prvo, čo je to príliv. Príliv je stúpanie morskej vody na pobrežie a opak od neho je odliv, to je pravidelné klesanie morskej hladiny z pevniny. Možno keď vám ukážem teraz obrázky, bude vám to jednoduchšie. Znamená, tu máme odliv a tu máme príliv. Práve tieto obrázky sú vám z kanadského atlantického pobrežia, kde je vlastne aj zaznamenaný najvyšší príliv na svete. Príliv v tejto zátoke je dvakrát denne a výška prílivu je od 10 do 16 metrov. Tu taktiež je krásne znázornený ten príliv a odliv. No a to je istá časť, ale tu vidíme, keď je odliv a tu vidíme, keď je príliv. Tieto obrazy nám taktiež ukazujú, koľka je hladina vode tu väčšia a tu vôbec ani more nemáme, keď je ten odliv. Ale nemáme len v Kanade tie prílivy veľké a odlivy, ale aj v západnom pobreží Francúzska vidíme časť, keď je odliv a pozrite, keď je príliv. Tu máme ešte jeden taký krásny obraz, aby ste ľahšie rozumeli. No, a teraz by som chcela spolu s vami zopakovať všetko, čo sme sa dnes naučili. Pôjdeme radom. Povedali sme, že najdôležitejšie vlastnosti morskej vody sú slanosť, teplota, farba a priesvitnosť. Naučili sme sa, že salinita sa vyjadruje v promiloch a ukazuje, koľko gramov soli je rozpustených v 1 kilograme morskej vody. Teplota morskej vody, povedali sme, že klesá od rovníka k polom. Priesvitnosť morskej vody závisí od čistoty, ako aj od obsahu organických a neorganických látok v morskej vode. Svetové more sa pohybuje v podobe vln, morských prúdov a prílivu a odlivu. Vlny vznikajú pod vplyvom vetra, ale môžu vzniknúť aj podmorskými zemetraseniami alebo sopečnými erupciami. Morské prúdy sú pohyby morskej vody v podobe obrovských riek a môžu byť teplé a studené. Príliv a odliv sú vlastne tie morské slapy. Pravidelne sa striedajú dvakrát denne. Odliv, vidíme tu, že to je to klesanie vodnej hladiny z pevniny, kým príliv je stúpanie morskej vody. Boli sme usilovní dnes. Naučili sme sa niečo. Ale prosím vás, zopakujte si všetko toto ešte raz. A keď sa naučíte, potom je čas na zemepisné hry. Napríklad, zoberte si nejakú veľkú nádobu, naplňte ju vodou a robte na nich veľké vlny. A skúmajte, či budú vlny väčšie v veľkom korite alebo v malom korite. Taktiež môžete robiť aj experiment spolu s rodičmi, ktorý sa volá salinita. A to tak, že do jednej nádoby dáte slanú vodu. Dáte ju na šporák, aby sa zohrievala a dovolíte aj polovička tej vody, aby sa vyparila. Keď sa voda ochladí, ochutnajte ju a budete vidieť,
žije voda ovelja Slanšija. Potom do te vođe naleće s fljaški, običajnu tu ako že slatku vodu. Uropće znovu eksperiment, uhutnajće ju. Či buđe voda slanšija, alepo menje i slana. Potom možeće naprikad do te nadobe za slanu vodu dać aj kocičku ljadu. Čo si mislite? A ka vam buđe voda? Verće mi, že toto buđe krasna zabava aj pre vas, aj pre rodičov. A sam si ista, po tomto eksperimente, že vi celkom zvladnjeće tuto časť o salinite. Potom, naprikad, možete hľadieť film Hľada sa Nemo. Alebo ste už možno hľadeli, ale možete ho pozrieť ešte raz. A zvlášť si pozrite tú poslednú časť. Tam, kde Nemo, vlastne jeho otecko spolu s korytnačkami, odíde do toho austrálijského morského prúdu. Na ten spôsob možno vám ľahšie bude, aby ste pochopili, čo je to morský prúd. Mohli by ste ešte, nepoviem vám. Viem, že ste vie múdre deti, že máte veľa ideí, aj že budete robiť experimenty, tieto zemepisné, ktoré vám budú osožné, ale vám aj skrášia tieto dni, ktoré sú pred nami. Ďakujem vám, milí žiaci.